Začíname túto dnešnú drazbu plemených výkov. Predstavovať im bude pán inžinier Nemčovský a myslím, že môžeme začať výkom číslo 1 plemena Simmental Mesový s menom Tomáš Tatranský. Vík je narodený 7.3. roku 2021, čiže aktuálny vek je 16 mesiacov. Tento pík dosiahol na 200 kg, 304 kg dosiahol na 210 a 516 kg dosiahol v ročnej hmotnosti. Aktuálna hmotnosť je 685 kg. Bol obonitovaný za veľkosť tela 6, dĺžku tela 6, hmotnosť 7, predná šírka hrudníka 7 bodov, hĺbka hrudníka 7, zadok 6, plece osolenie 7, chrbát 7, zadok 6, celkový užitkový typ 7, celkovo 66 bodov. Vyvolávacia cena je 2900 eur. 2900 eur Tomáš Tatranský. Takže môžeme ho dražiť, má niekto záujem? Tomáš Tatranský, 2900 eur. Áno, takže 2950 pre číslo 4. 2950 pre číslo 4. Má záujem ešte niekto pridať cenu tohto krásneho výka Tomáša Tatranského? Momentálne je to 2950 eur. Je ďalší záujem? Nechce záujem sa s číslom 4 navýšiť cenu, náhodou ešte zaokrúhliť ju. Áno, takže 2950. 2950 po prvé, 2950 po druhé, 2950 po tretie pre záujemcu s číslom 4. Ďakujeme mu. 2950 je cena za Vinka Tomáš Tatranský. Vinka Tatranský sa narodil 18.3. roku 2021. U tohto Vinka bolo dosiahnutá 120 a 198 kg, čiže to je 187 kg hodiny pre 18 kg viacej, 510 na 323 kg, tam to je 295 kg, a ručná hmotnosť je 536 kg, podmienka 470 kg. Vík aktuálne má 730 kg, veľkosť tela 8, dĺžka 7, hmotnosť 9, predná šírka hrudníka 8, hĺbka hrudníka 8, zadok 7, plece osvalenie chrbta 8, osvalenie zadku 7, celkovo vík dosiahol 78 bodov. Stražiaci, kto má záujem o kúpu Lea Tatranského, špičkový vík, ako sme počuli, 78 bodov za exteriér, Leo Tatranský. Druhýkrát sa pýta, máme záujemcu o Lea Tatranského? 3600 eur, vyvolávacia cena, tretia výzva pre záujemcov. Takže nemáme záujemcu o kúpu býka Leo Tatranský. Ďakujeme pekne za predvedenie. Takže poprosíme do arény predviesť býka s číslom 3. Tentokrát nie Leo, ale Teo Tatranský. Je to plný brat predchádzajúceho býka a dosiahol 190 kg, 120 kg, 320 kg, 210 kg, musí 565 kg. Výček bol hodnotený za veľkosť tela 8, dĺžka tela 7, 7 hmotnosť, predná šírka 7 bodov, 6 bodov, hrudka hrudníka, zadok 6 bodov, osvalenie pleca hrbta a zadku 6 bodov, celkový výškový typ 7 bodov, 66 bodov. Poprosím, teda dražíme výka Teo Tatranský s číslom 3 katalógu, 66 bodov, 2900 eur. Nech sa páči, kto je ochotný pridať na sumu 2950 z tých, ktorí dražíte. Dáme chvíľu čas ešte na rozmyslenie, čiže Teo Tatranský. Takže áno, je tu záujemca. 2950 pre číslo 4. Dá niekto viac za tohto kvalitného býka, ktorého brat tu bol predvedený s hmotnosťou 730 kg. 2950 dražíme túto sumu. Poprvé 2950, 2950 po druhé, 2950 pre chovateľa, ktorý draží s číslom 4, vík je pre ňoho predaný a poprosím.
prosím teda informácie o výkovi s katalógom číslom 4 plemena simentálnej soli. Výček dosiahol 210-200 kg, 120-200 kg, 210-322 kg a ročný malo 650 kg, čiže vysoko nad plemenný štandard. Bol monitorovaný 6 bodov za veľkosť tela, 6 bodov za dĺžku tela, 10 bodov za hmotnosť, 8 bodov prednášil, 8 bodov, zadok 7 bodov, oslovenie pleca 8 a zadok 7, mužikový tým 7, celkové dosiaľ tento tých 74 bodov. Oskar Tatranský 74 bodov, vyvolávacia cena 3300 eur. Zákon dražbiaci zatiaľ nie je, takže pre chvíľu tejto aukcie nie je predaný. A poprosíme pripraviť zviera číslo 5. Výš dosiaľ 120-180 kg. 315 na 210 na 620 na ročnú hodnosť. Po monitorovaní bol hodný zadokostová 6, 7, hodnosť 10, prenášivka 7, hodnosť 8, zadok 7, prece 8, prevádka zadok 7 bodov, celkový učitový tým 8 bodov, 75 bodov. Jeho vyvolávacia cena je 3300 eur. 3300 eur za výka číslo 5, Hugo Tatranský, aktuálna hodnosť 740 kg. Má niekto záujem? Z momentálnej dražiacich nie, takže bík bude k dispozícii a trenér rozhodne pre jeho kúpu u chovateľa. Filip Tatranský sa pripravuje do arény. Po chvíľu ho vypustí Najagro Chlapec 2019, a teda aj aktuálny. Marek Tancier. Pán Dobriče dosiahol hrečnú na 15-mesačné zviera, ktoré bolo hodnotené 5 bodmi za veľkosť tela, dĺžku tela 7 bodov, hodnosť 10, prenášivka, hrubá hrubíka 7, zadok 6, plece, prepad, zadok 7 bodov, celkový žitkový typ 7 bodov, 70 bodmi bolo hodnotené. 3100 eur, Filip Tatranský, Simmental, Mesovňa. Má niekto záujem? Ešte dvakrát zopakujem. Áno, číslo 5, to znamená 3150 eur, Filip Tatranský, číslo katalógové 6, pre dražiaceho číslo 5. Pristúpime k dražbe býka číslo 7, Felixa Tatranského. Tento bík dosiahol na 120-226 kg, hranica je 180, na 210-340 kg, hranica je 255, ročná hmotnosť 660 kg, 470 kg je hranica. Celoživotný prírastok je 1,65 kg od narodenia. Bodové hodnotenie dostal za veľkosť tela a dĺžku tela 8 bodov, 10 bodov za hmotnosť. Prednášivka hrudníka, hĺbka hrudníka 8 bodov, 7 bodov za rok, posvalenie pleca 8 bodov, posvalenie chrbta 7 bodov, posvalenie zadku 8, celožitkový typ 9 bodov, celkovo 81 bodov. Vyvolávacia cena 3800 eur. Cenu dvíha predpokladám na 3850 eur. Felix Tatranský zatiaľ smeruje na Liptov. 3850 eur Felix Tatranský poprvé, 3850 eur po druhé prekupujúceho s číslom 5, 3850 eur prekupujúceho s číslom 5, po tretie bík Felix Tatranský putuje na Liptov. Prichádza pík William Tatranský. Je to veľmi mladé zviera, 13-mesačne, na týmto výkon sme váhali, či ho vôbec monitorovať, ale nakoniec sme sa rozhodli. Čiže dosiahol tento pík celoživotný prírastok 1,46 kg. 210 kg dosiahol 375 kg, čo je obdivuhodná hmotnosť oproti žiadaniu 295 kg. Ročná hmotnosť je 540 kg, čiže oproti tým 470 kg je na 70 kg navyše. Aktuálnu hmotnosť má 608 kg v 13 mesiacoch. Dosiahol za veľkosť tela 5 bodov, 7 bodov za dĺžku tela, hmotnosť bola monitorovaná 9 bodmi.
Predná šírka a hĺbka hrudníka, šírka dĺžka zadku 7 bodov, osvalenie pleca 7 bodov, chrbta 6 bodov, osvalenie zadku 7 bodov, celoživotný užitkový typ 7 bodov, 69 bodov. William Tatranský, 3100 eur, vyvolávacia cena. Poprvé, opakujem, 3100 eur, William Tatranský, 69 bodov, mladý výček. Po druhé, takže 3100 eur bola vyvolávacia cena Viliama Tatranského, ktorý v tejto chvíli nie je predaný, ale bude k dispozícii u majiteľa spoločnosti Bully. Prejdeme teda k plemenu Blond Aquitaine a poprosím o jeho predstavenie pána Mareka Lizáka. A ako prvé s katalógovým číslom 9 prichádza bík Aspen z Jánoviec. Je to bíček, ktorý má vek 15 mesiacov. Dosiahol 120, 210, 265, to je veľmi priazné hodnosti. Tým spolom a dosť prevýšil limit pre plemenné hodnoty. Bíček má veľmi dobre hodnotenú kapacitu tela, dosiahol veľmi priaznivé hodnotenie, čo sa týka aj šírky hrudníka, aj hĺbky hrudníka. Takisto aj ten zadok v kosti je relatívne celkom dobre široký. Pri osvalení získal tiež veľmi dobré body. 3650, dražiaci číslo 1. Putuje na stredné Slovensko do Podbrezovej. Poprosíme, aby bol predvedený bík Amor z Jánoviec. Bíček bol hodnotený veľmi dobre, získal 71 bodov vo veku 14 mesiacov. Je to taký vyrovnaný bík aj bodovo. Sami vidíte, že tá výška tela, dĺžka tela, hmotnosť tela, tie body dostal oprávnené. Je to veľmi, veľmi pekné zviera. Nie je nejaká výrazná chyba na ňom, nie sú aj nejaké menšie. Veľmi dobre chodili, ako vidíte, dosiahol celoživotný prírast 1,26 kg. Vidno to aj na tých prírastkoch v tých 120 dňoch a 210 dňoch, kedy mal veľmi priaznivé hmotnosti, kde prekročilo o dosť veľa limitné hodnoty. Vyvolávacia cena 3300 eur. Poprvé, druhýkrát opakujem, Amor 3300 eur. Takže zatiaľ nie. To znamená, že Amor 71 bodov 3300 eur v tejto chvíli nie je predaný. Prichádza Andas z Jánoviec, plemeno tiež plave akcitánske. Bík, vidno to v podstate aj na 120 dňovej užitkovosti a 210 dňovej užitkovosti. Celoživotný prírastok dosiahol 1,42 kg, čo je veľmi priaznivé. Nakoľko je to mám veľmi mladý bíček, iba 13-mesačný. Bíček je hodnotený, čo sa týka prihodnotnosti tela, dosiahol až 10 bodov, čo je veľmi, veľmi pozitívny ukazovateľ. Vyvolávacia cena 3600 eur. Andas z Jánoviec 3600 eur, 75 bodov, aktuálna hmotnosť 582 kg, doterajší prírastok 1,42 kg. Vidíte temperamentné, iskre, živé zviera, krásne utvárený exteriér, 75 bodov, 3600 eur, vyvolávacia cena, chvíľa na rozmyslenie, 3600 eur. Poprvé, 3600 eur, Andas Jánoviec, po druhé, áno, dražiaci s číslom 9, 3650 eur. Prospech dražiaceho s číslom 9, 3650 eur. Poprvé, 3650 eur. Po druhé, 3650 eur. Po tretie, 3650 eur pre dražiaceho s číslom 9. A pristupujeme k predvedeniu a komentáru a následne dražbe Alexa z Jánoviec. Ako vidíte, tento bík
Má výšku krížok 143 cm v tabulke uvádzanú. Má predpoklad, že v dospelosti, čo bude zhruba vo veku nejaké 3 až 4 roky, dosiahne výšku cez 160 cm na krížoch. Takisto mal vynikajúce prírastky, čo sa týka 120-dňovej hmotnosti aj 210-dňovej. Celoživotný prírastok je 1,37 kg. Vidíte, za výšku tela dostal 10 bodov. Na svoj vek je fakt veľmi ako pekne urastený a vysoký. To osvalenie je slabšie, je to dané tým, že je dlhý a vysoký. Hej, v porovnaní s predchádzajúcimi bitmi vidíte, že tie svaly nie sú až tak, ako som to bol, naváľané, ako pri kulturistoch. Vystupujeme k dražbe posledného predveneného býka tohto plemena, Alex Jánoviec, mladé zviera, 71 bodov, 3300 eur. Opakujem, je tu býk Alex Jánoviec, 71 bodov, 3300 eur. Predposledný krát opakujem, Alex, 3300 eur. Takže Alex sa za 3300 eur a viac bude možné si kúpiť u majiteľa firmy Bully. Vidíme býka Gajo zo Zemedanu. Tento býk má vo výsledku 62 bodov, užitkový tým 6. Mal 15 mesiacov a v 120 dňoch dosiahol 210 kg hmotnosť, v 210 dňoch 322 a v 365 dňoch 514. Celoživotný prírastok v dobe hodnotenia mal vypočítaný na 1,4 kg a hmotnosť v čase monitácie mal 657 kg. 62 bodov 2006 po druhé. Zdá sa, že nemáme záujemcu, takže bík zostáva zatiaľ v kove. A poprosíme teraz bíka Gábor zo Zemedanu, aby ste ho predviedli. Užitkovosť tohto bíka v 120 dňoch bola 203 kg. Prvný štandard je 180 kg, takže je to nad rámec, nad povinnosť 210 dní 303 kg, plemenný štandard 290 a v 365 dňoch dosahoval tento bík 585 kg, plemenný štandard u tohto plemena je v tomto veku 460 kg. Celoživotný prírastok vo veku 365 dní bol prepočítaný na 1,6 kg, takže vynikajúce čísla. A v rámci hodnotenia telesného rámcu dosahoval za veľkosť tela a získal 6 bodov, za dĺžku tela 7 bodov, hmotnosť 9 bodov, v kapacite tela prednášivka hrudníku 7 bodov, hĺbka hrudníka 7 bodov, kapacita zadku v kosti 7 bodov. Za zmienku stojí osvalenie predovšetkým pleca, tam dosiahol 8 bodov, osvalenie chrbta 7 bodov a osvalenie zadku 7 bodov. Celkový užitkový typ tohto býka je 7 bodov, takže je vhodný aj do rozhodovacích chovov. Jeho bodové hodnotenie záverečné je 72 bodov, takže toľko k tomuto býkovi. Gábor zo Zemedanu 72 bodov, 3000 eur. Áno, takže je tu teda dražiaci s číslom 3, 3050 eur pre dražiaceho s číslom 3. Po druhé, 3050 eur dražiaceho s číslom 3. Po druhé, 3050 eur by Gábor zo Zemedanu putuje dražiacemu s číslom 3 a putuje lokalita Hníšek nad Hnilcom, čiže predpokladám Spiš. Áno, takže posledný dnes vydražený vík putuje na Spiš. Vám želáme nového